Rusi v noci na útorok podnikli rozsiahly letecký útok na Kyjev, už u 8 za tento mesiac. Ukrajinským silám sa podarilo všetky strely zneškodniť, vrátane 6 hypersonických rakiet Kinžal, najsilnejších zbraní dlhého doletu v arzenáli Kremľa. Washington Post na základe uniknutých dokumentov z amerického Pentagonu zverejnil informáciu, že ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský mal ambicióznejšie plány, ako len obranu proti ruským útokom. Za zatvorenými dverami podľa dokumentov s poradcami hovoril o útokoch na ruské územie či ropovod Družba, ktorý vedie ruskú ropu aj na Slovensko. Správy prišli v čase, keď Zelenský začal sériu oficiálnych návštev v 5 európskych štátoch. Spojenci v Taliansku, Vatikáne, Nemecku, Francúzsku a Británii mu prisľúbili ďalšiu finančnú aj vojenskú pomoc. Vítajte pri ukrajinskom spravodaji. Súhrne toho najpodstatnejšieho, čo sa za uplynulý týždeň udialo vo vojne na Ukrajine. Ja som Ľubica Melcerová, správy pripravila Barbora Paľovčíková. Ruské sily v noci z pondelka na útorok opäť útočili na Kyjev. Na hlavné mesto zaútočili 18 strelami zo severu, juhu aj východu, priblížil hlavný veliteľ ozbrojených síl Ukrajiny Valerij Zalužný. Dodal, že ukrajinským vojakom sa všetky podarilo zneškodniť. Počas útokov sa zranili 3 ľudia. Rusi použili maximálny počet rakiet v čo najkratšom čase. Opísal útoky Serhij Popko, šéf vojenskej správy Kyjeva, ktorého cituje web BBC. Starosta Kyjeva Vitalij Kličko povedal, že trosky zo zostrelených rakiet padli vo viacerých štvrtiach v centre mesta, kde bolo počuť aj hlasné výbuchy. Ukrajinské úrady obyvateľov upozornili, že šlo o aktivovanie protivzdušnej obrany. Rakety dopadli aj do tamojšej zoo. Pracovníci ani zvieratá sa však nezranili. Najviac zasiahnutou je štvrť Solomianský, kde sa nachádza aj medzinárodné letisko Kyjev-Žuliany. Kremeľ obnovil útoky na Kyjev začiatkom mája. Predtým sa na takmer 2 mesiace odmlčal. Útočí riadenými strelami, balistickými raketami aj dronmi. Ukrajinskí predstavitelia sú presvedčení, že Kremeľ chce zvýšeným počtom útokov vyčerpať ich protivzdušnú obranu, vrátane systému Patriot. Systémom protivzdušnej obrany sa totiž úspešne darí zachytiť ruské rakety. Aj v útorok nad ránom zneškodnili 6 hypersonických rakiet Kinžal, najsilnejšiu zbraň dlhého doletu v arzenáli Kremľa. Žoldnieri zo skupiny Wagner naďalej zatláčajú ukrajinské pozície v meste Bachmut na Donbase, o ktoré bojujú už niekoľko mesiacov. Britské ministerstvo obrany píše, že ukrajinským silám sa za posledné 4 dní podarilo stabilizovať situáciu po okrajoch mesta. Pokrok sa ukrajinským vojakom podľa rezortu obrany podaril na juhu aj na severozápade, kde zatlačili späť ruské jednotky. Ešte minulý týždeň Ukrajina oznámila, že v niektorých oblastiach sa jej podarilo nepriateľských vojakov zatlačiť až o 2 kilometre. Ukrajina tak pravdepodobne znovu získala prístup ku kľúčovej zásobovacej trase. Pokračovanie ukrajinskej protiofenzívy pri Bachmute potvrdil aj veliteľ ukrajinských pozemných síl Oleksandr Sirský. Wagnerovci sa do Bachmutu dostali ako myši do pasce. Nepriateľ má viac zdrojov, no my ich plány ničíme, napísal v utorok ráno na Telegrame. V ruskej Brianskej oblasti nedaleko hraníc s Ukrajinou a Bieloruskom cez víkend spadli 4 kusy ruskej vojenskej leteckej techniky. Išlo o bombardér, stíhačku a 2 vrtuľníky. Na internete sa rýchlo rozprúdila debata, či išlo o nehodu, sabotáž alebo zostrelenie ukrajinskými silami. Podľa predbežných údajov plánovali bombardéri uskutočniť útok na ciele v ukrajinskej Černihivskej oblasti. Napísal ruský denník Komersant s tým, že lietadlá pravdepodobne zostrelili. Túto teóriu omylom potvrdil aj bieloruský líder Alexander Lukašenko, napísal britský denník Guardian. Keď totiž opisoval incident v blízkosti bieloruských hraníc, povedal, že 4 lietadlá niekto zostrelil. Moskva potvrdila len stratu jednej strely a jedného vrtuľníka, pričom ako príčinu uviedla haváriu po požiari motora. Kyjev sa k incidentu oficiálne nevyjadril. Od prevalenia kauzy uniknutých dokumentov z amerického ministerstva obrany, ktoré na online platforme Discord zverejnil zamestnanec americkej vojenskej základne, ubehol už viac ako mesiac. Na verejnosť sa z nich stále dostávajú nové informácie týkajúce sa vojny na Ukrajine. Najnovší americký denník Washington Post informoval o tom, že ukrajinský prezident chcel bombardovať ropovod Družba, ktorý z Ruska vedie ropu do Maďarska či na Slovensko, členských štátov NATO. Svojim poradcom hovoril aj o ambícii zaútočiť na pozície v Rusku v prípade, že od spojencov Ukrajina dostane rakety dlhého doletu. Zelenský si vojenskú podporu svojich západných spojencov pritom získal aj sľubom, že zbrane vojaci použijú len na obranu, nie na útoky na ruskom území. Uniknuté dokumenty opisujú jeho nápady z januára a februára.
Ďalšou informáciou z uniknutých dokumentov je, že šéf Wagnerovcov Evgenij Prigožin ešte v januári ponúkol Ukrajine prezradenie pozície ruských jednotiek, ak stiahne svojich vojakov spred Bachmutu. Prigožin toto tvrdenie odmietol a nazval nezmyslom. Kremeľ to označil za novinársku kačicu. Vzťahy medzi Prigožinom a Kremľom sú pritom napäté už dlhšie. Naposledy šéf Wagnerovcov ruské ministerstvo obrany otvorene kritizoval za to, že jeho bojovníkom nedodalo požadovanú muníciu. Najnovšie zistenia pravdepodobne neprispejú k tomu, že by sa Kremeľ pokúsil Prigožina zbaviť. Môžu však viesť k pokusom o jeho diskreditáciu, píše Americký inštitút pre štúdium vojny. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský tento týždeň cestoval do viacerých európskych metropol. Jeho prvou zastávkou bol Rím, kde sa v sobotu stretol s talianským prezidentom Sergiom Mattarellom a premiérkou Giorgiou Meloniovou. Návštevu zakončil súkromnou audienciou u pápeža Františka, s ktorým podľa hovorcu Vatikánu hovoril okrem politickej a humanitárnej situácie na Ukrajine aj o deportáciách ukrajinských detí do Ruska. Následne sa presunul do Nemecka, kde ho v nedeľu prijal tamojší prezident Frank-Walter Steinmeier a neskôr sa stretol s kancelárom Olafom Scholzom. Na prvej oficiálnej návšteve Nemecka od vypuknutia vlanejšej invázie Zelenskému prisľúbil ďalší balík zbraní v hodnote 2,7 miliardy eur. V meste Aachen si zas v mene ukrajinského ľudu prevzal cenu Karola Veľkého pre osobnosti, ktoré sa mimoriadne zaslúžili o jednotu Európy. Ukrajinský národ bude nemeckému ľudu navždy vďačný, povedal Zelenský. Ešte v ten deň sa ukrajinský prezident presunul do Paríža, kde sa stretol so svojím francúzskym náprotivkom Emmanuelom Macronom. Od Francúzov na návšteve získal prísľub ďalšej dodávky desiatok obrnených vozidiel a výcviku ukrajinských vojakov na ich používanie. Svoje európske turné zakončil v pondelok v Londýne. Predseda britskej vlády Rishi Sunak po rokovaniach so Zelenským uviedol, že Ukrajine dodá stovky rakiet protivzdušnej obrany a útočné dróny s dlhým dostrelom. Británia sa tak stala prvou západnou krajinou, ktorá Ukrajine dodá vojenské drony. Zelenský sa ešte pred cestou dočkal aj rakiet dlhého doletu. Veľká Británia minulý piatok ako prvá západná krajina potvrdila dodanie striel Storm Shadow s doletom zhruba 250 kilometrov. Ukrajina plánuje rakety použiť len na obranu v rámci svojho územia. Británia zároveň vycvičí ukrajinských pilotov na používanie stíhačiek. Samotné stíhačky F-16, ktoré Zelenský žiada od západu dlhodobo, mu na teraz nedodá. Sunak však doplnil, že o tom bude s ďalšími krajinami rokovať. V Česku vyzbierali 50 miliónov korún, čo je zhruba 2,1 milióna eur, na kúpu raketometu RM-70 a 365 rakiet pre ukrajinských vojakov. Za zbierkou stojí iniciatíva Darček pre Putina, ktorú vytvorili dobrovoľníci na podporu Ukrajiny voči ruskej agresii. Nákup zbraní koordinuje České ministerstvo obrany a veľvyslanectvo Ukrajiny v Českej republike. Pomoc by sa na Ukrajinu mala dostať do niekoľkých týždňov. Projekt už spustil ďalšiu zbierku na 10 tón plastickej trhaviny, 10 tisíc rozbušiek a 10 kilometrov detonačnej šnúry pre špeciálnu ukrajinskú jednotku KORD. Zatiaľ vyzbierali viac ako 87 tisíc eur. Iniciatíve sa už podarilo vyzbierať peniaze na tank, 15 vozidiel systému protivzdušnej obrany Viktor, 3 vojenské drony a 100 civilných dronov. Po úspechu verejných zbierok v Česku sa organizátori rozhodli podobný projekt spustiť aj na Slovensku. Ľudia v slovenskej zbierke môžu posielať peniaze na odminovací systém Božena 5 v hodnote 650 tisíc eur. Na dnes je to z ukrajinského spravodaja všetko. Počujeme sa opäť o týždeň.